Dám vám zo pár tipov, ako využiť práškovú chlorelu, pretože mi viacerí vravíte, že vám to nechutí, ak ju máte samostatne vypiť s vodou. No a ja sa vám ani nečudujem, ja osobne to takisto nedávam, pretože ona je taká hutná, taká sliská. Ale ak si ju zmiešate s jačmeňom, vždy ten pomer musí byť väčší. To znamená 2 odmerky jačmeňa, 1 odmerka chlorely. V takom prípade to krásne dáte. A viete ďalej si urobiť pleťovú masku napríklad práškovej chlorely. Ak sú na koži nejaké odreninky na pokožke alebo nejaké ekzémy, tak viete si vyrobiť kašičku, či už z bioolivového oleja alebo len s prevarenou vodou vychladenou, naniesť na postihnuté miesto a nechať to pôsobiť hoci aj cez noc. Takisto, ak sa spáli pokožka na slniečku, tak krásne vám to zregeneruje postihnuté miesto. Budem rada, ak mi pod toto video napíšete svoje skúsenosti s práškovou chlorelou.